Čaute dámy a páni, prosím vás, hoďte like a odber. A teraz tu náhle máme Grow a Garden. No, Grow a Garden budem hrať, ale že iba. A to je na tom super, že budem mať ale že iba Grow a Garden videa. Tak to... Viete, toto je špeciálne YouTubeové konto, takže preto toto mi ešte zatiaľ ukazuje, že som začiatočník, ale to zďaleka nie som Tom. Tom je tam predávať seedov. Počkám, kým budú wet, aby mali väčšiu hodnotu. No, počkám. Už asi aj budú. No, tak nie sú. To co mi urobilo? Ha, sranda. No, tak to. Výborné. La, idem kupovať semienka. Super, mám kúpené, idem do kartenky. No, takže... Hop. Ja tu posedím všelijak. A ináč chcem vám povedať, že normálne bol update a proste sú tu dobré veci. Chápete? No, už ich asi vykúpili. Je noc, jupi! Akože on celý vol, nechápem na čo. No tak, motej tu, kde sa... Jupi, mám jednu Moonlight. Koľko toto stojí? 36 centov. Akože nič moc. Ak sa vám mám priznať. Toto je prvá časť. Táto prvá časť je prvá časť, hej? Týchto častí z môjho Grow Garden, ich bude viete jak veľa. A počkám, kým sa ich veľa motatuje na tú Moonlight. No tak, Moonlight začne pôsobiť. No... No, poď. Jupi, jedna je Moonlight. Aj fúka? To je super, normálne budem mať drahé tieto karotky. Aj Winstrack už sa toto motatovali. No, go. Jupi, ďalšia je na Moonlight. Táto je Winstrack. Dve Moonlighta.
jedna Winston. Počkaj, kým toto neskončí. Ďalšia som otatovala. No, poďte ďalšie. Ďalšia je mutatovaná. Počkať, je to aj plus? Hej, táto je Winstack plus Moonlight. To bude drahé. Toto už môžem pozbierať. Počkať, idem ku šelu a opýtam sa, koľko to stojí. How much is this worth? 54 centov. I want shell this. Tyjo. Ja mám 100. No, 100 centov je akože prd. Čo mám oproti svojemu originálnemu. Počkať. No tak. Seed shop sa resetoval. Aj gear shop, ale gear shop tu není. Fúkanie už skončilo, ale ešte je noc. No, čo sa s tým dá robiť? No tak, konečne už skončí Moonlight. Dobre, už kašlem na to. Shell. I want to show my inventory. Takto. Čo si kúpime? Tu je. Tento orange tulip ináč. Ten rastie rýchlo a zarobí za neho veľa. Takže to je na ňom dobré. Ešte keď bude Moonlight, to bude super. Počkaj, sa dá na Moonlight. No už sa konečne toto... Mesiac osvietiu, prosím ťa. No, osvieť sa už. No, tak. No. Dobre, ja to pozbieram. A dobre, tak ahojte všetci ľudia, vidíme sa potom v druhej časti. Čaute.